Timurko. Poď práva. Poď. Timi práva, no choď. Zasekol. Nechceš chodiť? Nie? A čo chceš robiť? Chceš sa hrať? Chceš sa hrať s kockami? A nechceš rozprávať? Povedz ešte aspoň ba. Ba. Dobre, a povedz ma. Ma. Povedz, Timurko, a povedz baba. Timurko, povedz baba. Povedz. Povedz baba. A ukáž, kde máš hlavu. A kde máš Kamilu? Áno, tam máš Kamilu, áno. Kde máš koleno? Tam dole máš koleno, áno. Dobre. Tam máš ústa, áno. Kde máš zuby? Áno, tam máš zuby. A teraz poď ku ockovi. Poď urob kročky. Poď práva. Tak, poď. Tak, ešte. Práva. No, sám, ešte. Potom sa budeš, že tam sú kocky, budeš sa hrať s kockami, áno. Ešte, choď ku ockovi, ešte. Ešte, šup. Ešte. Tani, mi, zatancuje si mi. Zakýveš ockovi, papa. A pošli ockovi pusu. Tak, áno.